Julo má celý čas pravdu. Som šéfka pašerákov v Krivom. Prosím. Poďme ťa zabiť. Máš pravdu. Krásne miesto na odchod zo sveta. Mám ťa rada, ty stará herka. Šimon, ty tu máš dámsku návštevu? Dámsku? Neblázni. To by sme nemali sú. Petra, nie je to tak, ako to vyzerá. Je mi to úplne jedno. Potrebujem okamžite pomoc. Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.